Petržlen obsahuje vlákninu, železo, horčík, fosfor, draslík, zinok, mangán, meď a sodík, omega-3 a omega-6 kyseliny, vitamíny A, B, C, karotén, bielkoviny a sacharidy. Má silne protizapalové účinky, je prirodzene antibiotikum. Je výborný pri tvorbe červených krviniek, má močokrvný účinok, prečistuje obličky močové cesty. Znižuje krvný tlak, znižuje cholesterol, má protistresové účinky, zvyšuje chuť do jedla, udržuje zdravý nervový systém. Obsahuje obrovské množstvo vitamínov, má bezproblémové trávenie, napomáha pri chudnutí.